Ako sa môže stať z bankára európsky typ šamana? Tak to je otázka na úvod. Môj dnešný hosť sa venoval biznisu a bežal v tom tzv. Krysom závode. Možno aj vy to tak cítite, že keď ráno vstávate, tak sa vám nechce do práce alebo vám zviera žalúdok. Tak Daniel si jedného dňa povedal, že dosť, a ja si vravím, že možno by to bola dobrá vec porozprávať sa s takýmto človekom, ktorý nastúpil nejakú novú cestu životom, a som veľmi rada, že môžem privítať v podcaste odznova Daniela Mačovského. Daniel, vitaj. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem vás, priatelia. Za seba, tým, že už som toľkokrát o tom rozprával a pohybujem sa medzi takými ľuďmi, tak mi to pripadá úplne normálne. Ale je fakt, že bežná spoločnosť ešte stále je to čosi také zaujímavé, zvláštne, takmer až exotické proste, ako takto úplne. Aj keď teda pochádzam zo sídliska v Bratislave, kde som sa narodil relatívne v hlbokom socializme, a za mňa, ja som úplne od najmenšieho detstva vedel, že to tak mať nebudem, ako to má celá spoločnosť. Je taký krásny film, Lasica a Satinsky tam hrajú vlastne, je to taký český film, kde akože, ako keby mimozemšťania priletia na také sídlisko do Prahy, akože v takej popolnici. Volá sa to nejako, tak ako nejasná správa o stave zemiakoule, alebo niečo také. O konci sveta, nie? O konci sveta, alebo niečo, tak. Niečo v takomto duchu. A oni tam vysielajú také správy akoby domov na tú svoju planetu. Áno. A tam je vlastne znázornená naša civilizácia vtedy v tom 80. nejakom 1980. roku. Niektorom, že ako žijeme v tých panelákoch, ako sa ráno zobudíme, celé to tam brní, potom spláchneme, všetci umieme si zuby predtým, a tak potom utekáme do roboty, tam robíme bežíme autobusom niekde do obchodu, nakúpime, bežíme domov, pozeráme telku, večer gól, proste ako tak, a potom zase večer do kúpeľky, zase to celé všetko spláchne a celý panelák spí. A vtedy som mal takých nejakých, neviem, 12 rokov plus minus, keď to takto bežalo, ja som pozeral na tú telku. Otec zastával vtedy takú významnú štátnickú funkciu, proste ako chodila pre neho 613, takéto papalášské auto, a proste, jak som videl ten film, tak vtedy ako také relatívne malé dieťa pozerám a hovorím, že no ja takto žiť nebudem. Vidím, že ťa to až rozosmielo. No, a v tom období vlastne to inak nešlo vlastne. Každý, keď skončil školu, dostal nejakú pridelenku, niekde musel nastúpiť, každý musel mať prácu, každý, keď nebol, tak bol príživník, tak ho hľadala polícia, proste v televízii sa vyhlasovalo, sa pátra po nejakom takom, čo je proste akože bez práce, alebo čosi úplne, že to inak nešlo. Otec vlastne na to ani nemukol. Ani, že sa neotočil, že a ako si to predstavuješ, alebo ako by si to chcel proste, ale započul to. A prešlo ďalších 30 rokov, veci sa zmenili a tak, už som mali aj deti. Pracoval som, už som podnikal, už to bolo po tej bankovej kariére. A raz tak u neho, tak už aj on sa odsťahoval z Bratislavy, tak na vidiek, tam taký domček, akože a zahradka, tam sa deti hrali. Pozeráme telku a otec, že môžem sa ťa niečo opýtať? Že jasné, však. On, že pamätá si ten film? A ja som presne vedel, že myslí tento, úplne, že pamätám, hej, že. A on, že ako to hodnotíš, ako sa ti podarilo to tak nemať, ako teda to majú takto všetci. A som sa tak zamyslel, podnikal som vtedy, do práce som chodil, kedy som chcel, niekedy medzi 8 a 9. Z práce som chodil, kedy som chcel, niekedy medzi to 8 a 9. večer. Ale tak teda, mohol som si odskočiť na tenis, proste akože, alebo tak, že teda, no nebolo to, že robím niekde pri páse, akože relatívne určitú voľnosť som mal, ale samozrejme tie starosti a to napätie a to všetko proste, to tam akože bolo veľké. Tak som sa tak zamyslel a hovorím otcovi, že asi tak na 50%. A otec, že to je dobré, že akože tak toto. No a doma som potom zvažoval, že prečo ja to žijem iba na 50%, že koľko mám v živote ešte času, koľko príležitostí dostanem žiť to raz niekde na 100% vlastne. Takže ono sú to takéto drobné, maličké, dielčie momenty z detstva, z dospievania, z dospelosti, z rôznych oblastí takýchto, ktoré vlastne človeka nejakým spôsobom smerujú, ktoré človeka nejako vedú. To hovorím vlastne, že každý človek má nejaké predurčenie, to je z tých takých východných kultúr, filozofií. Poslanie. Poslanie, volá sa to, že dharma. A na to, aby naplnil tú svoju cestu, to svoje poslanie, dostal toto telo, dostal tieto schopnosti, že niekto je treba trpezlivý, niekto je taký nejaký disciplinovaný, niekto zase je príliš taký temperamentný a plný sily, druhý je zase taký veľmi zodpovedný,
a veľmi umiernený, niekto je šikovný ručne, niekto je šikovný v mysli. Proste každý máme nejaké tie dobré vlastnosti, ktoré sme dostali do vienka, aby sme to naplnili, to svoje poslanie. A potom máme určité záťažové vlastnosti, ktoré nám tom trošku bránia, ktoré nás brzdia. No a ide o toho, že ako je človek nejak tak vnútorne stíšený, ako je tak vibračne naladený, aby išiel tú svoju cestu, že ako ju naplňa, alebo ako je od nej vzdialený, lebo v našej spoločnosti tým, že rodičia do toho vplývajú, okolie do toho vplývajú, médiá, proste akože je tu obrovsky veľa možností a všetkého možného, tak veľa ľuďom sa stane, že sa úplne minú tomu svojmu predurčeniu. Niečo ich takto stiahne, kamoška na strednú, poď, budeme spolu volať, kde potom čo si tam a proste peniaze, kariéra, proste všetko možné. A človek sa dostane veľmi ďaleko od tej svojej cesty, ktorú mal nasledovať. A potom má ten život taký trošku ťažší. On ten priestor, na neho to je ako tá hra, zima, zima, teplo, teplo. A čím je človek ďalej od toho predurčenia, tak tým na neho viacej tlačí, aby sa dostal do toho svojho prúdu a teda potom sa dejú veci. No a ešte taká dôležitá vec, že každý človek v tomto živote, aj vo všetkých ostatných, niečo hľadá. Niekto to hľadá... Že kľúče od auta napríklad, niekto to, hľadá to je ráno, dobrá vec, hej. Že niekto to hľadá akože na pive, niekto teda s kamarátmi, niekto na rybách, niekto neviem, so ženami alebo nejakých zážitkov, v cestovaní, v dosahovaní niečoho, nejakých športových úspechov, finančných. Niekto hľadá proste úspech, kariéru, slávu, peniaze, proste niekto hľadá vzťah, niekto hľadá nejaký pocit bezpečia, niekto hľadá proste pokoj od všetkého. A to sa môže človeku v živote meniť. Ide o to, že ako rýchlo to vie nájsť, že niekto na tie ryby chodí 35 rokov a stále to tam nenašiel. Už ulovil najväčšiu rybu, aj nejaké toto, tamto, ale stále to tam proste ešte hľadá. A niekto má tento potenciál toho hľadania taký silný, že to nájde za 2 roky a prestane mu to dávať zmysel. Tak vlastne odloží, toto už našiel to v tých rybách, odloží to nabok a hľadá niečo nové. Nájde si nový objekt toho hľadania vlastne. Tak hľadá proste, vyrába keramiku proste akože. A zase niekto vyrába celý život a to nie je dobré alebo zle, to je v poriadku. A niekto tú keramiku vyrába 2 roky, obrazne, 3 roky, 5 rokov, 7, 10 alebo čo. A keď to tam nájde, to, čo tam hľadal, že hľadal najlepší výrobok alebo proste akože čosi, tak ho to naplní, odloží tú keramiku a zase hľadá niečo iné. A takto v tom živote, predstavte si, koľko toho v priestore máme, čo všetko môžeme hľadať, je toho veľmi veľa, ale potom, keď už človeku to tak dôjde celkovo, že aha, tak tuto to nie je to, čo hľadám, väčšina ľudí netuší, čo hľadá. Že bol som v banke, bol som už ten riaditeľ, bolo mi super, proste ako tak, čo sa týka zamestnancovi, proste ako, že niečo som znamenal v tom okolí, chodil som v obleku, boli tam nejakí zamestnanci, zarábal som primerane dosť peňazí a vo mne po pol roku začal taký ten červík alebo ten škriatok. Tak skoro, po pol roku. Vydržal som tam dlhšie, ale už po pol roku sa prvý, lebo vždy, keď príde niečo nové, tak je to plné takých víziev proste, že tak teraz akože proste. Áno. No tak preto som bol aj taký najskôr stavnom sporení, že oblastný taký, čo by poradca, nejaký klientský poradca, potom nejaký oblastný vedúci, potom nejaký okresný riaditeľ, potom nejaký krajský riaditeľ. Takže vždy to v takom intervale zhruba rok asi proste ako takto akože skákalo. A už keď som bol taký nejaký, že krajský riaditeľ, riadil som 2 kraje, tak mi to proste bolo, že kokšu, jak tu furt len cestujem a furt len organizujem všetko a riešim a tak toto, že už by som chcel taký kľud. Že taký riaditeľ pobočky banky, to má takú svoju pobočku, tam si ráno príde, tam je a to je také v pohode. Tak to som si tak predstavil, tak na druhý deň, keď som si dal životopis na profesiu, dal som výpoveď tejto, tak hneď mi, že teda v Trnave takú OTP banku by som mohol riadiť a teraz zase nové výzvy, kokšu, taká banka, normálne tam všetko, tá klientská zóna, proste tí ľudia tam vklady, výbery, úvery. Trezor plný peňazí. Aj také volá, čo hej, ešte v tom čase, áno. Áno, dneska už. Takže dneska už je to tiež celé tak inak. Ale teda, že vlastne na určitú dobu to prišlo ako také, že že to všetko musí zvládnuť proste, že koľko toho je. No lenže keď má človek sebe to tak nejako moc projekčne a realizačne zvládne, tak akože tak to vlastne zvládne rýchlo. A potom príde taká fáza, že a čo teraz? No a v tej fáze, to už keď mi prichádza, to už cítim, budú sa diať veci, tak to, a to nezáleží od toho, že koľko človek zarába, že v jednej firme som zarábal 3000 eur mesačne. Mal som tam 2 monitory, riadil som proste všetko možné a tak toto. Asi pred 10 rokmi, aby bolo jasné, či kedy to bolo?
Toto už bolo v roku 2012. Áno, 10-11 rokov. Hej, no. To bolo vtedy veľa peňazí. No tak dneska je to veľa peňazí. Áno, ale vtedy ako, to, bolo, vtedy to bolo ako dnes 6 tisíc. Áno, dobre, súhlasím. No a teraz akože proste úplne, že to človeka nenapadní. Ako prvé týždne, mesiace, áno, že príde taká výplata, že, že koľko ja mám peňazí. Ale keď tam nie je tá podstata toho naplnená, že vlastne, teraz trošku tak, akým skáčem, ale všetko to spolu súvisí, je to ako život motýla. Mm-hmm. Motýl sa nerodí ako motýl proste. Motýl sa nerodí ako húsenica a má určité obdobie života, ja teraz neviem, vymyslím si, pol roka, pre toho motýla je to proste, jak pre človeka 30 rokov alebo koľko, proste kedy žije ako húsenica. Mm-hmm. Je relatívne škaredý, plází sa po zemi, veľa toho žere, všetko žere proste akože a možno si tá húsenica uvedomuje, že raz bude motýl, ale zatiaľ je húsenica. Čiže musí naplňať rolu húsenice. A raz, keď príde taký moment, že tá húsenica už to naplní a už to tam má celé úplne spracované a dozreté a všetko, tak sa zakuklí, to je zase špeciálna fáza, kedy žije ako kukla. A nemôže sa tá kukla správať ako motýl, lebo je to kukla. Nemôže sa správať ako húsenica, lebo je to kukla. Je to akési transformačné obdobie, ktorým... A my takýchto období v živote máme niektorí aj viacej. Mm-hmm. Vlastne akože. Takže na tie svoje úlohy dostávame určité vlastnosti a dostávame určitý prepožičaný čas. Aha. Takže a keď človek tú cestu minie, alebo keď prepasie ten čas, ten správny čas, keď z tej kukly sa spraví čas, tá kukla, už ten motýl nedostane von, tak on tam zahynie. Mm-hmm. A to sa deje aj ľuďom. Vlastne také niektoré ale aj tak zahynú akoby zaživa, že telo ešte chodí. Toho je hýbe viacej sa, všeličoho ako úplne. Hýbe sa, vykazuje známky života, že srdce bije, ráno sa ide na vecko, všetko ako kvázi funguje. Asi ale... viem, kam to mieríš? Na tú spiacu spoločnosť, že vlastne my ako keby sme tým tak ovplyvnení tým, že proste treba si nájsť partnera, treba si zobrať dobrú hypotéku, treba si kúpiť nejaký byt volakde alebo nejaký domček niekde v prímeskej zóne a teda poslušne chodiť do práce, splácať ten úver, proste mať nejaké deti v lepšom prípade, proste celé to nejako zvládať, to musí kúpiť auto na leasing a teda vlastne ako taký biorobotický život, ktorý úplne stratil svoju podstatu, úplne stratil svoju prírodzenosť vlastne akože a on plinie a my sa každé ráno budíme, je k tomu fantastický film, volá sa Free Guy. To, kto má takto, my bežnú telku teda nepozeráme, ale máme nejaké takéto, to, že si pustíme občas nejaký film. On sa volá v preklade, že Chlapík. A to je super film na toto tiež, že ako to celé vyzerá, ako to funguje, ako to je. Takže vlastne, ale nevysmievam sa takým ľuďom, alebo teda takej spoločnosti, kde som tak fungoval, ale je k tomu zase krásny film. A ten sa volá Even Všemohúci, alebo Evan Všemohúci. A tam chlapík vyhrá voľby do kongresu niekde v nejakom štáte v USA, ale ráno mu budík začne budiť každý deň presne rovnaký čas, ja neviem, 6.13 alebo 7.13, už sa nepamätám. A na niekoľký deň mu zapne, pozrie si Bibliu, a to je nejaký verš, že začne stavať archu. A jemu doma pristane taká kopa náhradia, potom zrazu drevo, všeličo. Začne zarastať, proste oholí sa, ale v sekunde zarastie znovu. Čiže to aj tebe sa tuším deje. Hej, tento film veľmi pomohol mne, aby ma manželka trošku pochopila. A on vlastne normálne mu zbelú vlasy, má také biele vlasy, proste akože stáva tú archu, už ho vyhodia z toho kongresu, už ho manželka opustí. Nik tomu nerozumie, len on sám vie, že proste má pokračovať ďalej. A cez ten film manželke ukazuje, že tady pozri, že má on na výber. Existuje taká veta, že keď vám Boh raz zaklope na dvere, tak nemáte na výber. Vyvíjal som sa určitú dobu života s takým svojím guruom a on hovoril, že nie v každom živote máme možnosť objaviť duchovný rozmer bytia. A mám tomu taký príklad aj ohľadom svetových vojen, že keď sa niekto narodil napríklad v roku 1890, tak mal 20 rokov, 24, keď prišla prvá svetová vojna, tam nastúpil, tam zomrel, že vlastne čo v takej dobe krízy, takého čoho si proste, potom sa narodil znovu, keď aj hneď, dajme tomu, že na druhý deň, tak dobre, alebo o rok, alebo čo, tak proste zase mal 20 rokov, keď došla druhá svetová, zase tam nastúpil, zase zomrel, potom sa narodil a prešiel tými obdobiami tých 50. rokov, 60. kedy to ani tu, ani nikde na svete nebolo ľahké, proste boli to veľmi ťažké časy, proste také, bolo treba byť taký hrubý, aby to človek zvládol, aby to vydržal, aby čokoľvek.
A teraz, že kedy v tom období sa mal venovať nejakému duchovnému rozvoju proste, že? Nikdy, zatiaľ sa nedalo. Ak sa niekto aj venoval, tak skončil v lepšom prípade v blázinci, ale proste akože na kraji spoločnosti úplne, že proste, že nepochopený, úplne odmietnutý, proste všetko možné. Takže vlastne ono aj tie podmienky v rámci Zeme, áno, sú oblasti, kde sa dá žiť v pralese, kde sa dá žiť v Himalájach, alebo teda niekde, kde sa teda čosi možno trošku nejakým spôsobom dalo, alebo aj dá, ale teda, že tá doba, ktorú my teraz žijeme, takéhoto pokoja, takýchto možností, takéhoto kľudu, že vy môžete bezpečne vyjsť na ulicu, prechádzať sa a vôbec sa nemusíte báť, že niečo tam priletí a že vás to zlikviduje alebo zožerie alebo čo. Nie, všade vo svete je to takto. Akože. Akurát som chcela dodať. Kľudne môžeš. Hej, že nie všade na svete, no. Bohužiaľ. Akože, hej, mení sa to a je to obrovský, dobrá, zase tá, akože karma, určite veľmi dobrá vibrácia, že sme sa narodili tu, v takomto priestore, takéhoto pokoja. Veď my tu na Slovensku, alebo v Čechách a takto, veď tu nemáme žiadne nejaké jedovaté živočíchy. Mm-hmm. Jednu vretenicu, proste jeden druh hada, ktorý tiež teda nie je tak smrteľný, že človek hneď umrie, proste akože. Nemáme tu žiadne tsunami, nemáme tu žiadne obrovské zemetrasenia, nejaké sopky, proste nejaké spôdovolače, proste, že ani živelné pohromy, ani zvieratá také, že vodu by nás tu máme zdravú celkom likvidovalo, že proste tu sme v takom pokojnom prostredí, úplne kľudnom. No to, že my si robíme potom tie starosti, že politika, ekonomika a svetové veci, a tak to už je, že sme sa nechali vtiahnuť tými médiami a tým všetkým takto do toho celého. A to nás potom zažíva žerie a od toho sme potom celý otrávení vlastne akože. A potom vlastne len tak živoríme, žijeme v určitom odpore voči priestoru, voči životu samotnému a potom sme z toho trošku chorí, tak potom sa chodíme akože niekde liečiť a proste potom užívame nejaké tie lieky a výsledok toho celého je, že sme ešte viacej chorí a sa to prejavuje a to vlastne sa udeje asi každému. Nazývam to aj v tej svojej knihe, že vlastne sú to také výstražné značky, také výstražné tabuľky. Že on ten svoj život, to neviem, či vieš, že som bol aj farmár, aj úplne ťa nemám naštudovaného do bodky, úplne. Aj vrcholový športovec, aj trošku taký politik miestny, aj ten podnikateľ, aj to všetko dokopy. Až cez zdravotný stav, a to je vlastne to, keď je človek taký vzdialený a v nepravý čas vlastne nenaplní to, čo naplniť má, tak ono sa to prejaví na tom zdravotnom stave. Takže za 2 roky som bol 4-krát operovaný, trošku som zošedivel, stratil som čuch v tom období asi v roku 2011, tak sa to tak celé takto silno dialo, tak transformačne trošku to 12. A viedlo to k tomu, že začal som čítať. Čítal som ruské knihy, Anastáziu, proste akože takéto tieto. Čítal som rôzne detoxikačné, také detoxikácie organizmu, také o ajurvéde, o zdravom stravovaní. Bol som na nejakých kurzoch. Čítal som Atlantské tajomstvá, to sú silné knihy, životopis jogína, teraz taký, že Milarepa, proste Cesta pokojného bojovníka a množstvo takýchto krásnych diel a tam tie príklady a to smerovanie a to časovanie toho celého prichádzalo, že úplne, že to išlo. A vtedy som podnikal v takej trenerskej spoločnosti, mali sme asi 70 zamestnancov, obrovské úvery, všetko možné úspešne, ale mne to prestalo zase, to trvalo síce 7 rokov, tam som vydržal tak najdlhšie, dávať zmysel a začal som byť takýto chorý. No a to boli blbosti, že slepé črevo, koleno, štítna, táto slina, žláza, proste akože také zdadlivé drobnosti. Také ťuky, hej? Ale už také dosť väčšie. Tie prvé ťuky sú také, že niekto má trošku vyšší tlak, že ho občas bolí hlava, má nejakú migrénu, že nejaké zuby, trošku tam toto, že voľaký exém, že možno nejaká cukrovka, alebo nejaké také tie drobnostičky také, že dobre. A keď to človek nepočúva, neopraví to svoje smerovanie, že tady to ide a má ísť tady to, tak prídu väčšie tlaky vlastne, akože, no a to sa potom prejaví proste už akože takými vážnejšími problémami proste, už tam nejaký žlčník, pečeň, zlyháva čosi proste plúca, srdce, nejaký veľmi vysoký tlak, kopec takých ťažších diagnóz, pomaly začínajúci, ale ešte stále celkom v pohode. A keď človek ani to nepočúva, tak prídu ešte väčšie tlaky a proste, a to už sú potom také nejaké rakovinky, nejaký ten infarktík, voláka mŕtvička a tak, toto úplne akože a ani tam sa mnoho ľudí nespamätá vlastne, ale ešte stále je čas. No a teda mne to tam nejako takto prišlo, že čo ty ešte chceš, tak som vlastne zmenil stravovanie, zmenil som úplne nejaký taký denný program a tak obec veci, akože začal sa vyvíjať v duchu takého hľadania toho, že o čom to tu vlastne je. No to je, a to je dobrá otázka. Hej.
Áno, lebo to sa pýta veľa ľudí. Ešte som chcela povedať, že milí diváci, všimnite si teda, že sme obaja bosí. Že teda sa tu hrám na šamanku tiež. To by pred pár rokmi tiež neprešlo, že to, prečo? Čo tam tá redaktorka nemá už na topánky, už o všetko prišlo. Vieš, keď si ty rozprával o tom, že máme nejaké tie zaužívané predstavy o tom, že ako majú veci byť, vyzerať, či v rodine, či vo firme, či v spoločnosti. A ešte som chcela povedať, že sem tam sa Daniel tak provokačne, príjemne zasmeje. A niekedy to vyzerá, že sa zasmeje aj na vec, ktorá je vážna. A chcem to len vysvetliť. Mm-hmm. Lebo, vieš, sme chvíľočku si rozprával o tých vojnách, alebo o že nie všade to tak je, a ty si sa akoby zasmial. Aha. A chcem divákom vysvetliť, alebo ty to vysvetli, že ty máš v sebe nejaký spínač, že vlastne tieto tvoje smiechy prichádzajú nejak ako keby... Toto sa same od seba vysvetľuje, to popísané v knihe Atlantské tajomstvá, že oni tí majstri hromu, čo tam bol taký vyšší duchovný rád, že oni sa stále smiali, proste rozprávali veľmi rýchlo. Si dávam pozor, aby som nerozprával až tak rýchlo, ako som bežne zvyknutý, aby to bolo také zrozumiteľnejšie. Ale súvisí to vlastne ako s určitou kvalitou mysle, vlastne, že veľmi rýchla, proste vnímam veľa tých vecí a podobne. Ale prvýkrát som sa týmto stretol na prednáške buddhistického mnícha, ktorého dotiahli z Tibetu vlastne do Piešťa na prednášku. A on dostal otázku, že čo jedávate? Mm-hmm. A jeho odpoveď vyzerá takto, že potom voľačo povedal trošku a zase a ja pozerám, že je v pohode? Že úplne obyčajná otázka, čo jedávate? Mohol by povedať nejaký varenú fazulu so šalátom, voľačo toto na obed, chleba s niečím tam, neviem, čo si. A stále sa takto priblblo chichotal. Potom prešiel nejaký čas a stretol som svojho učiteľa také kriya jogy, také jogy duše. Mm-hmm. A jeho, keď som sa čokoľvek opýtal, on... A Daniel to robí takto? A som sa pozeral, že či je normálny, však ja sa pýtam vážnu vec, že ja neviem, aký je vplyv splnu mesiaca na proste akože meditáciu alebo proste nejaký niečo, proste ako... No, sme to dopracovali. A ja som, že prečo sa mi smeje? Alebo prečo sa smeje moje otázky? Proste to je tam, to je, keď sme si spolu volali, tak ja som sa takto začal akože pribolo smiať a ty, že tak, že prečo sa mi smeješ alebo čosi? Takže pardon, že vôbec sa nesmejem tomu, že je niekde vojna. Áno. Vôbec sa nesmejem tomu, že oni tam tú vojnu majú a my tu to nie proste. Ako to sú to ťažké veci, sú to hrozné veci, aj keď ono je toho obrovský most, to by sme sa tak rozvinuli, že nič v našom priestore, myslím zeme, a tak sa nedieje náhodou. Nič sa nedieje nespravodlivo. To máte ako keď v tele niekde vznikne nejaký ekzém. Napríklad obraz na ruke. Niekomu má nejaký ekzém. Problém nie je tá ruka. Čiže problém nie je, že kde na zemi vzniká vojnový konflikt, že to oni tam, jedni, druhý, tretí, piatý sú nejaký zlí, dobrí a teraz tam volá čo? To je problém nás všetkých. My žijeme v akejsi jednote, ktorú málo chápeme, málo vnímame skutočne, hovoríme o nej síce nejako a tak toto všetko so všetkým je spojené. To kedysi som nechápal, keď sa povedalo, že niekto lieči matku zem. Alebo čo si proste, žiadne zemetrasenie, žiaden výbuch sopky, žiaden dážď nejaký silný, žiaden vietor nejaký väčší alebo aj menší, nevznikne len tak. Všetko je vibrácia, my sme vibrácia, celý priestor, to sú tu určité vibrácie. Už to potvrdili aj kvantoví fyzici, že na tej najjemnejšej úrovni tie kvarky, ja neviem, čo to sú len nejaké víry, proste akože čohosi, čo potom veľa tých vírov tvorí nejaký atóm, nejaký elektrón, nejaký neutrón, čosi proste, a to tvorí potom nejaké molekuly a to a tak. Ale keď ideme do tej podstaty, tak vlastne tam je len nejaká energia, nejaké prúdenie čohosi. Takže všetko toto so všetkým súvisí a každá myšlienka, každá, či už pekná, pozitívna, láskavá, alebo nejaký hnev, napätie, nervy, všetko to v priestore čosi spôsobuje. A keď je tých myšlienok veľa, keď je toho utrpenia veľa, treba aj utrpenia zvierat v tých veľkochovoch, alebo proste akože kdekoľvek, vlastne tak sa čosi z toho deje. Nič nie je len tak. Sú samozrejme aj ostatné planéty súvisiace so Zemou a s priestorom, tie astrálne vplyvy. A tiež aj ten náš vesmír, tá časť, ktorej sme vstupujeme do nejakých zón v určitých periódach, proste niekedy maloročných, niekedy veľaročných, a to sa všetko mení.
budúci rok budú takéto veľké zmeny, čo takto viem, končí nejaký 10-ročný cyklus, končí nejaký 20-ročný cyklus, končí nejaký 180-ročný cyklus, mení sa prevládanie elementu, doteraz bol dlho túto, že zem, akože hmotný element, taký akože fyzicky, taký ťažší, taký čosi, sa mení na oheň. Má veľmi spirituálny element, plný dynamiky, proste zmien a všeličo, že uvidíme, ja netuším, čo to znamená vecne, fyzicky, exaktne, že bude to predstavovať toto, toto a toto, proste to sú veci, ktoré sú otvorené, uvidíme. Ale ako vyzerá, že sa začnú veci určité dávať zase trošku viac do pohybu proste. Akože... Ako keby sa doteraz hýbali málo, lebo to si ma celkom vystrašil. Ja som chcela len vysvetliť ten Danielov smiech, aby si to naozaj diváci nevysvetľovali nejako zle. Vieš, no jasné, dobre, skrátka, ďakujem. Teraz to bolo veľmi dobre vysvetlené a ja som o tomto ani len netušila absolútne. A ty si hovoril, čo to, že nejaký sprievodca, muž hromu, či... Majstri hromu boli podľa atlantských tajomstiev taký vysoký duchovný rád, ktorí proste akože mali určité schopnosti, mali obrovské poznanie, vlastne akože v údzovkách držali spolu a udržovali nejaký priestor. Oni neboli, že by vyrábali nejaké hromy, alebo čo to sa tak volalo. A pre mňa zhodou okolností zaujímavé, že hr-om. Proste akože aj v tom slove, proste akože omša, šaman a šalom a všeličo proste ako toto, no šamanie, že vlastne ako také silné slabiky zeme, že ša, om, om, ša, proste hr, om. V slovenčine je obrovský veľa omov, ako takých proste, ako to úplne, pardon. Nie. Om je vlastne tuto, tento takýto symbol. Takí mnohí ľudia myslia, že to je 30-ka, alebo čosi proste, ale je to teda určitý symbol zrodu, prebývania a prinavracania sa do kolobehu, čo sa tu v tom, to má tiež taký výraz sanskritský, sa volá, že samskára, že my sa tu stále točíme v takomto kruhu takýchto zrodení, prebývania a zánikov, prinavracania sa vlastne do toho kolobehu, až dovtedy. Dokiaľ neodhalíme ten bod hore, to sa volá, že Bindi, to je boskosť, a on je vlastne oddelený od tejto samskáry tou takou, ľudovo tomu hovorím, že fajka vlastne, akože má to taký tvar, také kvačky. A na jednej strane je on veľmi ťanúčký ako špic a na druhej taký hrubý. A ona, tá fajka, predstavuje akoby závoj, ilúziu, určitú máju, ktorá nás v tom zrodení, prebývaní a prinavracaní sa do tých kolobehov vlastne akože... Tam nás drží vlastne ako v takom tom krysom závode, v tom kolotoče, takom životnom, veľkom. Ano. Až dokiaľ sa nespojíme s tou podstatou, ktorá je tu vyjadrená ako by nad nami, ale to je len obrazne, akože, s tým božským zdrojom, s tou nejakou iskrou, s tou podstatou vlastne akože, a nezlúčime sa s ňou do jednoty. A preto je tá fajka niekde taká tenšia, niekde taká hrubšia, že niekto ten závoj, tú ilúziu už má takú maličku, takú tenučku, jak záclona, už tuší, už to vníma, už to cíti, už sa tým stáva proste, ako toto úplne, že už to má na dosah proste, ako takto. A niekto ju má ešte takú obrovský hrubú, že absolútne to nepripúšťa proste. Toto neexistuje, toto proste veda nedokázala, to sa nedá odfotiť, to sa nedá zachytiť, to je celé výmysel, to tu není. Tiež som bol taký. Čiže žiadne opovrhovanie, žiaden výsmech, žiadne nič proste, akože úplne som popieral akékoľvek nejaké takéto veci. Ale teda v mnohých tých knihách, aj takých obyčajných, aj takýchto sa hovorí, že sme telo, mysel a duša. A to sú tri rovnocenné aspekty, ktoré tvoria našu bytosť. Takže ak sa staráme o svoje telo, že ho krémime, že ho krémikujeme, že si ho necháme masírovať, že s ním cvičíme, že s ním proste spíme, necháme ho odpočinúť a podobne a venujeme mu nejakú pozornosť, ak sa staráme o svoj mysel, že čítame nejaké knihy, že si proste doprajeme nejaký relax, nejaký zážitok, nejaké čosi proste ako takto, že sa niečo učíme a tak proste sledujeme volačo a proste s tým nejak robíme, alebo tú myseľ utišujeme, alebo čo dobre, tak je taká malá otázka na mieste, ako sa staráme o svoju dušu, o svoju duchovnú podstatu. Ono, mnoho ľudí tú dušu nepripúšťa, mnoho ľudí to má za to, že proste tá duša si ide svoje, tá nepotrebuje od nás nejaké špeciálne voláčo, nejakú starostlivosť, nejaké niečo. Takže, no potrebuje. Je rovnocennou podstatou našej bytosti a vlastne o tom je trošku, ako keby v úzovkách, duchovná cesta. To neznamená, že každý musí hneď vyzerať takto a že proste musí sa všetkého vzdať. A musí chodiť niekde... A to bosé chodenie, ono je veľmi zdravé. Ono možno už niekedy stretávate niekoho, akože takto úplne. My tým, že sme sa obuli do topánok, sme si akoby zobrali jeden zmysel. Je k tomu aj veľa pokusov, aj všeličoho, že ono často pri takýchto vysielaniach nebývam bosý, lebo sa mi zdá, že
každý druhý človek, ktorý celý život je obutý a príde do nejakého štúdia, že ideme teraz riešiť voláčo také toto, tak sa vizuje, aby vyzeral teraz akože tak, akože taký prírodný alebo voláčo. Pozerám, že keď sa mi pozrieš na spodok nôh, že proste ako takto úplne, že tá koža je taká hrubá proste, akože relatívne, že chodil som párkrát po uhlíku a po všeličom proste akože, ale ono, jednak je človek masírovaný vlastne, akože tou bosochôdzou ako taký, ale čo je o mnoho podstatnejšia vec. A to, mám to aj na videu natočené. Som v žabkách, tých šlapkách takých, akože toto úplne tenučkých, toto akože na tráve. Do jednej ruky chytím jednu nejakú diódu a druhá sa zapichne do zeme. Energia, ktorá preteká mnou a spája sa so zemou, je 0,01. Proste úplne nič. Potom sa vizujem a postavím sa na zem a zrazu z tých 0,01 tam je, že 0,20, 0,30, 40, 50, 60, stúpa to na 1, že 1 celá je už veľmi dobrá hodnota, ale stúpa to viacej, 1,2, 3, 4, 5, 6, 1,7. Takže dalo by sa povedať, že 170 násobok hodnoty proste toku nejakej energie, vlastne ako takto, keď je človek spojený na boso so zemou. A pýtam sa toho chlapíka, čo to meral. Áno. Že no dobré, ale otázka je, či je to dobré alebo zlé. A on hovorí, no je k tomu taký film, nezapamätal som si názov, nejaký dokument, kde ukazujú vlastne krvinky v tele, že ako sa hýbu, ako pracujú, keď majú to napätie 0,01. Neviem ani, aká hodnota to bola, nič akože, ale ide o to číselné vyjadrenie toho, čo som videl na tom displeji, proste akože reálne. A ako sa hýbu a pracujú, keď tam je hodnota tých 1,00, čiže 100 násobne vyššia. Proste akože to celé zrazu prúdi, plinie, proste akože odovzdávanie toho kyslíka, tých vecí, proste nejakých látkových metabolitov a tak proste akože, jak to celé funguje. Takže my, každý človek, aký býva na štvrtom poschodí, bola kde v paneláku, na balkón, ak má balkón, by si mohol dať prepravku, do toho nejaký štrk, nejaké kamene zvonku a ráno tam vystúpiť a minútku, dve, tri pochodiť vlastne akože po tých kamienkoch, jednak aj telo dostáva informáciu o vonkajšej teplote. My vlastne žijeme vo vykúrených bytoch, proste akože na obliekaní a všetko možné a vôbec to telo, potom vidíme von a zrazu, alebo do auta a zrazu tam, hentak a tak toto a potom sme z toho nejaký taký chorý. Práve som sa vrátil z Himalájí, vlastne boli sme tam 22 dní, 23 členná výprava ľudí. Boli sme na takých silných štyroch svätých miestach Himalájí a bolo to extrémne náročné, asi pre každého, aj pre mňa teda, ako takto veľmi. Kopec ľudí tam trošku prechladlo, že mali z toho aj také vážnejšie nejaké problémy. Trošku mi zostala taká mierna nádcha, ale už to úplne odchádza, proste takto akože ustupuje. Ale bežne toto je také podujatie, taká veľká duchovná púť, silná, veľa sme tam so sebou aj pracovali, veľa sa ľuďom diali veci a podobne. Keď to mám na starosti, že je to taký záber, vlastne ako takto úplne, tak tam človek dostane, o týždeň nás čaká budúci víkend, vlastne 21. 2. oktobra Avatar Fest. Hej. To robíme dvakrát do roka, je to vlastne festival, kde je obrovský veľa prednášok, cvičení, krásnej hudby, workshopov, proste zážitkových programov a 72 ich tam je cez víkend. A to celé zorganizovať, vlastne robíme to s manželkou a s deťmi, vlastne zabezpečiť, a tak teraz je akurát taká doba, že teda tí ľudia vlastne jednak aj ubytovanie, aj proste nejaké lístky, aj toto tam proste, že na všetko máme už nejakých ľudí, pomocníkov, všeličo, ale do toho aj prednášajúci zrazu, že zistí, že v programe po obede, ja môžem iba do obeda, toto tam, takže vlastne určite časové posuny v tomto celom a celá tá finalizácia toho celého, že proste je to extrémne náročné obdobie, aj keď ten samotný festival je tak krásny, tak je tam veľa stánkov, takých tých etno, eko, bio, handmade, proste akože EZO, tak asi nejakých 80 stánkov, proste obrovský taký avatar trh, proste ako takto úplne. Som chcela, že urobme pozvánku akože na ten festival, tak práve ináč veľmi je mi to vtipné, lebo ja som si tu pripravila som si tu nejaké otázky, on ich nevidel prakticky, ale on si to tak ide, áno, ide si to, ty si to ideš. Ako by si tie otázky videl, tak dorozprávaj o tom festivale, len ja sa potom, vieš, my sme sa vlastne preskočili od toho, že ty si začal o tom zmysle života, kde ja som chcela ľuďom vysvetliť, že ty sa sem tam takto zasmeješ. Už sme všeličo povedali, len si chcem akože držať taký háčik, že aby sme sa k tomu vrátili. Vrátime. Takže Avatar Fest, kde bude napríklad aj doktor Hnízdil. No tak to áno, aj Pálko Baričák a Jaroslav Grunwald. Taký duchovný youtuber, proste takto Jožko Banáš, proste ako úplne taký dnes, že najvydávanejší slovenský autor vo svete. V 100 tisícoch vychádzajú jeho knihy, proste v Indii, v Rusku, v USA. Jožka som mala dvakrát už. Fakt? Áno. Je to úplne nádherné, toto ako úplne, že
Jozef je veľký človek, taký vnútorný. Takže 21. a 22. oktobra. Program si viete pozrieť v Dome kultúry v Seredi. V Seredi. A je to, že www.avatarfest.sk. Tam je program, sú tam všetky informácie. Stačí prísť na miesto, lístok si kúpite tam. Je tam veľa cvičení. Jednu telocvičňu veľkú máme len na cvičenie, vlastne akože Freddy IC, Vierka IC, taká Intka Jaivanti Singh. Tiež tam bude viesť nejaké cvičenie Ninka Menkijová, Zuzka Pastorková. Sú tam nejaké na hranici Majči, Madhuka, proste akože táto Petra Sara Pavitra, niektorí priamo z Indie prídu rovno tam, proste akože na ten festival vlastne ako takto viesť tam určité cvičenia vlastne. Takže človek zacvičí si, popočúva nejakú hudbu, pozrie nejakú prednášku, proste ako nechá si podpísať nejakú knihu, kúpi si volačo, niečo zaujímavé, čo není aj v dnešnom dobe len tak hocikde dostať ako takto to domáce výrobky, všelijaké také zaujímavé vecičky, pyramídy, proste ako tak úplne, že orgonity, fú, drahé kamene, také tie minerály, kryštály, všelijaké takto, akože tibetské misy, bysťu, my tam máme takú veľkú predajnú vlastne našho avatar shopu, ako je avatarshop.sk, tak asi 300 tibetských mís, takých druhov, proste úplne takto. No a vlastne človek, zdravá strava, tam je taká vegánska, vegetariánska, pani baklážania, Dobromilka z Trnavy, z Piešťan, tam vlastne akože varia také úplne dobroty, že až človek zistí zrazu, že dá sa žiť aj bez toho mesa, že to chutí, že to je také akože dobré. Krásna energia, do toho veľa koncertov, mantrovníci prídu, Natálka Klemanová s Miškom Kulichom a Euka Soleja, Ramivana vlastne takto akože kopec takých relaxačných koncertov vlastne takého sound healingu vlastne ako úplne, že človek zrazu sa tam úplne tak nejako zladí. Takže každý teda kúpi si vstupenku na mieste a vyberie si program podľa vlastného gusta. Že teraz ma zaujíma táto prednáška o permakultúre, teraz táto o prírodnom staviteľstve, teraz táto o šamanizme alebo o anieloch, alebo o proste nejakom liečení, alebo o vzťahoch, tam budú tiež krásne prednášky. Aj asi 3-4 proste Mabiunga s Igorom Mihálom, proste ako takto úplne, že tie bytosti, ktoré tam sú, bude tam Abedžali, to je z Čiech taká žena jedna duchovná, ona preplávala vlastne kanála Manč a preplávala, aj to sa volá, že Seven Oceans, to je, že 7 úsekov oceánov, to preplávalo doteraz iba 4 ženy na svete a dohromady 10 ľudí, že tá prednáška sa volá Šport a meditácia, že ako vlastne v sebe premôcť čosi, čo je možno neprekonateľné. Že človek skočí do 10 stupňovej vody a strávi tam 16 hodín a pláve kdesi v nejakom oceánskom prúde a prepláve to proste ako takto úplne. No jedine v tej meditácii kvázi. Bude tam chlapík, ktorý 8 krát prebehol beh, ktorý má 5700 km. To sa každý deň beží 100 km, 2 mesiace v kuse a on to už 8 krát bežal. Bude tam mať tiež prednášku. To je proste, to je nepredstaviteľné a to sa beží na okruhu. To je ešte viac než ultramaratóny či koľko? Ultramaratón má 100 km, ale on tých 100 km beží 60 dní každý deň. 100 km jeden deň, 100 km druhý deň, 100 km tretí deň, 100 km štvrtý deň a toto robí 2 mesiace v kuse a on už to 8 krát takto bežal. No zaujímavé. A ja tam budem asi tiež, takže keď ma chcete stretnúť naživo, teda nebudem prednášať, tento rok ma ešte nepozvali. No, už sa môžeme rovno dohodnúť na marec budúceho roku, bude aj v marci 16. 17. 2024. Tak akože úplne sme veľmi A ja tam budem tiež práve preto, že jednoducho chcem tam stretnúť ešte zo pár ľudí predtým, než nabehne aj ten môj festival Odznova v pravdivosti. Takže týždeň potom, no. Týždeň potom, tam zase pozývam ja teba, alebo tvojich priateľov aj známych, kde zase príde profesorka Anna Hogenová, profesor Max Kašparov, bude tam Larry Švec rozprávať, Abea Hlohovská, takže toto sme spravili reklamnú vsúku vlastne na dva festivály, ale premostím hneď k tebe, pretože ideme späť k tomu poslaniu. Daniel, v ten deň, kedy ti to cvaklo, kedy ty si si teda povedal, že nie toto, ten druh podnikania, čo si mal, alebo to, že si bol v tej banke, v tej práci, ten krysý závod, ty si tušil, čo všetko vybuduješ? Alebo čo v ten deň si cítil, keď si sa rozhodol, že ideš to zmeniť? Úha, to je taká zaujímavá otázka. Za mňa to nenastalo akoby, že v jeden deň, že teraz proste ako zrazu sa to všetko rozsvietí a človeku je to všetko inak. Je to určitý proces. Môže to vyzerať takto u človeka, že sa ráno zobudí a zrazu proste je mu všetko nejak inak. To by som povedal, že je také náročnejšie potom, lebo vlastne zrazu jeho dovtedajšie hodnoty, správanie, vôbec všetko, akože proste a teraz čo s tým? Že je to určitý proces, kedy človeku to, čo robí, prestane dávať zmysel,
začne cítiť, že to nie je to pravé, že existuje asi ešte niečo, niečo viac. Chodíval som na také stretnutia ku karpatským pecúchom, kde sme boli celý víkend v prírode, alebo sme vyrábali píšťalu, alebo nejaký lúk, nejaké obrady a takto. A vždy, keď som z toho prišiel, tak som potom v pondelok sedel v práci, v kancelárii vlastne akože, a pol dňa som takto sedel a pozeral som, že čo tu ja robím. Proste, že už tam začínali nejaké, lenže potom človeku ide tá myseľ. Tá hypotéka, že, ten leasing. Dobre, ale jak teda budeme ďalej žiť? Áno. Máme malé deti, máme príjem iba z tohto, čo robíme, s manželkou sme tam robili spolu, ako to podnikanie a tak toto. A ja teraz už cítim, že už mi to tu trochu vadí, už tu ďalej neviem byť, ale teda čo budeme robiť? No mne v tomto obrovsky pomohlo, že som vtedy mal toho svojho gurua, som sa tak duchovne rozvíjal a tá moja akoby, možno to niekoho trošku vystraší, taká oddanosť, tá viera v toho Boha proste, v tú, to vedenie nejaké také vnútorné a to celé bola tak silná, že som tomu tak veril, že som to neriešil. Takže vlastne som odišiel z toho podnikania, s tým, že budem robiť teraz už len takého jogína, celé dní som meditoval, proste 5 hodín ráno, 5 hodín večer, mantroval som si s takými guličkami, proste ako také rôzne mantry, dýchal som si, cvičil som si takú kriya jogu, chodil som robiť také omovačky do rôznych miest, proste do Trnavy, do Nitry, do Galanty, do Šale, do Bratislavy, do Piešťan a tak, do Pezinka, všelikde, kde sa dalo. A keďže vlastne naše peniaze išli veľmi rýchlo, nemáte žiaden príjem, malé deti, škola, všetko toto úplne akože dolu, tak manželka sa zamestnala v pečivárniach. Ale teda, keďže moc nevedela s počítačmi, aký tiež má vysokú školu a volačo, ale proste tak sa zamestnala vo výrobe, za chvíľu robila takú predáčku, potom takú vedúcu, mala starosti tam úplne, robili tam 6 krát do týždňa nočné smeny, proste akože úplne, že neskutočne, 3 mesiace, 4 mesiace v kuse, neskutočne nadľudské, až neľudské výkony, proste aj sa tam potom diali veci a všeličo a tak. A jedného dňa mi volá z tej roboty a hovorí, že tam končí. Ja som stále, Datka, ve tam nerob. Však to je čosi hrozné celé, poď budeme tuto spolu takto žiť a takto toto a proste len tomu neverila, že vlastne ako to bude. A jedného dňa volá, že ona tam končí a tak a ja, že Datka, ale ty tam nemôže skončiť. Že ona, a prečo a takto to úplne, a z čoho budeme žiť? Som si akoby tak ironicky robil toto a ona, že no z toho tvojho Boha! Takže hovorím, Datka, to takto nefunguje. No potom tam skončila a išli sme na jeden festival, to bolo zhodou okolností v Bratislave v Inchebe, taký, že beauty, nejaký bioštýl, ezoterika, proste to bolo také akože spojené. A vznikol tam nejaký konflikt, tam s tou usporiadateľkou takovou, kde nám tam vytrčalo niečo z toho stánku, akože proste, a teda bola na nás taká zlá. A manželka z toho zostala taká nabudená vlastne akože. A pol dňa sa u nás stánku nikto nezastavil. A hovorím, Datka, že tí ľudia, ktorí tu sú, sú takí trochu citlivejší a toto vnímajú, že ty máš v sebe nejaké napätie proste, že to môžeš tam v tých pečivárniach prejavovať nejaké napätie alebo voľakde, ale tu potrebuješ byť príjemná, súladná, v harmónii proste, akože úplne takto. Tak sa dala trošku dokopy, tak potom po obede chvíľočku, potom zase vznikla nejaká situácia, zase volačo a do večera už proste ako takto nikto. Tak hovorím, Dani, možno bude lepšie, keď sa vrátiš do tých pečivární, proste ak nie si v súlade s tým, že sme teraz tu takto ako šeličo. No veci sa diali. V každom prípade je to proces. Aj ten motýl, tá kukla vlastne, je to moment, že zrazu tam vznikne nejaká puklina, zrazu sa to nejako otvorí, začne sa od ťa vyťahovať von. Z nášho pohľadu to trvá pár minút, možno pár hodín, ale z pohľadu motýlieho života je to obdobie, keď to prirovnám na ľudské obdobie, možno je to pár mesiacov, akoby u človeka. Takže človek už cíti, že to, čo žije, nie je to práve. Človek už to vie, že proste, že asi by som mal volať čo, ale spútaný tými vlastne obmedzeniami najčastejšie toho úveru, tej hypotéky, proste toho, čo si pomyslí okolie, proste rodičia, partner, deti, proste, ako ma budú mať. Zažil som takú krásnu chvíľu, bol som v škole predseda rodičovského združenia, viedol som tam krúžky s deťmi, organizoval som pre školu rôzne aktivity, také splavy, voľaké pochody, nejaké výlety, lyžiarske kurzy, proste tak všeličo toto úplne. A potom som sa zmenil. Vnútorne som vždy bol nejaký založený, že byť prospešný trošku pre to okolie a tak, proste, že dobre. A zástupky nejaké, keď som začal v škole, má také divné otázky, také, že či chodia naše deti do školy šťastné a mnohé také ďalšie. Tak mi to hovorí, je fakt ale veľmi čudná otázka. To je také dosť. Tak mi hovorí, pán Mačovský, vy ste bol tak inteligentný človek. A ja pozerám na ňu, že hej, a že to ako myslíte, že to, čo sa niečo s tým stalo, alebo čo? A ona, no nehnevajte sa na mňa, ale vy ste bol tak inteligentný človek, ktorý keď ste pracoval v tej banke,
No hej, vtedy som chodil nakrátko ostrihaný v saku, v obleku teda, akože proste teda to pôsobilo ako toto. Teraz ten človek dojde bosý, proste len tak gaťah volá, čo toto. A hovorí mi, no pozrite sa na seba, ako vyzeráte. A ja, že ja nejako vyzerám, poďte sem. Tak som zobral na školskú chodbu vedľa zborovne, tam sme sedeli v kabinete, volá kde toto, a tam hore bol vlastne vyobrazený, tam bol svetopluk, taký vlasatý, bradatý, vedľa bol knieža Príbina, taký vlasatý, bradatý, vedľa bol Komenský, Ján Amos Komenský, vlasatý, bradatý, vedľa bol Štúr, vlasatý, bradatý, Hurbán, Hodža. Jediný Sládkovič bol taký, že sa trošku holil a mal menej vlasov na hlave. A potom ešte ďalší taký slovenský dejatelia, vlastne takýto akože, a ja pozerám na... Tak Sládkovič kvôli Maríne možno. Áno, možno. Ale bol taký plešatý, že teda zrejme mu to tak ako toto. Tak jak tam boli všetci tí dejatelia vlastne akože tak v tých obrazoch tak ako za sebou. A hovorím, vy máte niečo proti môjmu výzoru? Tak vlastne treskla dverami znútra a tak proste už sme sa potom odskrát nevideli. Tiež som pochopil, keď som chcel robiť takú revolúciu na tej škole trošku, že teda, aby boli k tým deťom trošku taký voľnejší, taký otvorení, taký pracovali s nimi, nebrali ich, akože to sú nejakí pankarti a teda treba ich tu zosekať a všetko. Ano. Tak som na plenárnom zasadaní rodičovskom na začiatku roku, kde boli všetci učitelia, tak tí rodičia a tak, v diskusii otvoril, tú diskusiu som otvoril otázkou, či chodia naše deti do školy šťastné, zase takou tou blbou otázkou. Tak to, že sa učitelia do mňa pustili, že čo furt riešim a čo by som chcel a proste ako takto, to som bral, že však s tým sa počítalo, veď dobre. Ale teda, že ako rodičia sa vyjadríme, že hej, dalo by sa to aj trošku toto a jedna mamička, aj tí rodičia sa do mňa pustili a jedna mamička to vyjadrila slovami úplne jasne. My sme chodili do školy na silu, do práce chodíme na silu, tak aj naše deti sa to musia niekde naučiť. A ja som tady na ňu pozrel, že ja som sa asi pomýlil aj v priestore, aj v čase, aj doviečom všetkom. Zrušil som tam na mieste svoju funkciu predsedu toho rodičovského združenia. Hovorím, naše deti, my sme sa im doma venovali veľmi veľa, pracovali sme s nimi, rozprávali sa, manželka bola do ich nejakých 10-11 rokov doma, aby bola podpora pre nich, aby sa s nimi mohla učiť, proste pracovať, aby proste to celé nejako spracovávala a podobne. V škole tým, že som viedol tie krúžky, aj tí deti ma poznali, proste akože aj tí učitelia ma mali radi, aj takto celé, ale proste hovorím, no toto ja to nebudem ďalej nejak takto akože míňať svoj životný čas, svoju energiu, že idem to ja dať do priestoru, kde je o to záujem, kde to má nejaký efekt potom proste ako takto nielen bojovať s tými veternými mlynmi. Takže tá zmena nastáva postupne, pomaly. Je to dobré aj pre telo človeka, aj pre organizmu, že človek naraz nesekne, že meso prestane jesť, cukor prestane jesť, biele pečivo nebudem jesť, mlieko nebudem jesť, hento, tamto. Ja som to urobil takto striktne, radikálne toto, ale to sa tak nemá. To telo je zvyknuté toto všetko tráviť, spracovávať a tak ďalej proste a zrazu to tam není, to tiež vyvolá. A na tie toxiny je zvyknuté všetko. Určité, čiže vlastne postupne to treba postupne, dávať preč. Presne, ale to je postupne, vlastne, krok za krokom. To je asi ako, že z dietou, že prečo nefungujú diety, lebo väčšinou ľudia teda sa hodia na dietu, všetko takto akože odstavia. To telo akože nejaké 2-3 dní nejak ešte funguje, ale potom vlastne to telo začne chradnúť. Ten človek drží dietu, síce schudne, ale to sa dlhodobo nedá vydržať. A tak potom je ten tzv. Jojo efekt. A tento jojo efekt sa mi zdá, že sa nám potom vracia aj v tom živote. Že keď, vo všetkom. Že inak veľmi, veľmi pekne sme to tu premostili k tomu, že zmysel života, lebo vlastne ty si tiež mal ťažké medziobdobie, keď to tu tak počúvam, že asi ste boli finančne možno, že na tom už aj že zle. A prichádzali tie tvoje... No. Cerka plakávala v škole, to som sa dozvedel až nedávno, že nemáme peniaze a tak ďalej. Mala 11 rokov, keď ma zavolala do kuchyne a povedala životný výstup. Ja vtedy taký jogín, vymeditovaný, všetko, ano. Také hladovky som držala, tak toto úplne, ja som sa venoval teda meditácii a proste absolútny pokoj, všetko super a hovorí, tatinko, ja som tu preto, lebo ty si ma tu chcel a ty máš teraz povinnosť sa o mňa postarať. Ja chcem ísť na lyžiarský kurz a potrebujem od teba 150 eur. A ja som tedy nič nezarábal, normálne nula, nič, úplne nič. A proste bez peniazy, bez všetkého. A pozerám na ňu a hovorím, dievča zlaté, kde ti ich ja zoberiem? Proste, ale čo si tam niekde vo vnútri to zanechalo? Potom vznikli ešte mnohé ďalšie také situácie a potom prišiel taký meditačný vnem, že dobre, cestu a spôsob už poznáš.
Mal som veľmi hlboké stavy také úplne, že už som myslel, že to už je všetko proste, alebo čo. Teraz sa vráť naspäť do života, dokonči, čo dokončiť máš, malé deti, proste všetko, rodina a tak ďalej. A raz, keď nastane čas, potom môžeš ísť ďalej. Mm-hmm. Takže za mňa, keď som čítal príbehy duchovných ľudí, Eduard Tomáš to rozoberá v jednom videu, má taký názov, že proce lidé na duchovní ceste rozcházejí. Mm-hmm. Už na základnej škole som mal takú teóriu, že dvaja ľudia, úplne cudzí ľudia vlastne pre seba, idú životom, zrazu sa niekde priblížia, niečo medzi nimi proste preskočí, spoja sa do toho života a žijú spolu. V podnikaní som to potom s kolegom dopracoval tak, že vlastne tlak, ktorý je vyvolávaný na nich, ich drží spolu. Mm-hmm. Tlak, že máme spolu deti, tlak, že máme spolu hypotéku, tlak, že proste akože voláčo, že a tento tlak vlastne vytvára to, že držia spolu. Pokiaľ sa udržia pri sebe, je to dobre. Pokiaľ sa z jedného stane veľký riaditeľ a z druhého je, treba prežiť ten príklad, akoby, že v úvodzovkách pri tom úcta všetko, že obyčajná upratovačka a prestanú spolu komunikovať, lebo ten riaditeľ tam rieši nejaké svetové veci, veľké, biznisové, neviem čo, a tá upratovačka tam má kolegyne, upratovačky, ktoré zase riešia, že čo doma, čo v telke, volačo a tak. A teda, a tieto dva svety sa príliš vzdialia, tak hrozí vlastne, že sa tí ľudia rozídu. No a to sa stáva práve na duchovnej ceste, že človek, keď začne so sebou pracovať, začne meditovať, začne dýchať, začne používať mantry, začne vlastne ako sa vnútorne energetické techniky vlastne akože vnútorné, tak jeho vibrácia, jeho vedomie sa veľmi rýchlo, neúmerne oproti bežnému vývoju, ktorý je taký pomaličký vlastne ako takto, veľmi rýchlo vlastne príde k veľkému vzostupu vlastne určitých kvalít vnútorných. A vtedy práve dochádza k takému obrovskému neporozumeniu, že ten človek to už vníma proste, že preženiem to. Na čo cestovanie, na čo nový televízor, na čo nejaká aj dovolenka, alebo čo proste, na čo toto, na čo toľko peniazí vlastne a stále nejaké naháňanie sa a zarábanie proste. Prečo furt tu bežia nejaké seriály v telke proste, akože čo nejaká vibrácia z toho ide, nejakého napätia a takéhoto. A furt je taký nejaký pokojný a proste v pohodičke a dobre. A ten druhý partner, ktorý proste zrazu, nie že by to pochopil a že jej, že ty si teraz taký príjemný a takéto pekné, z toho zostane ešte viacej podráždený, ešte viacej napätý, ešte viacej vystrašený a vlastne tí ľudia si už potom tak nerozumejú, že prvé, čo je najjednoduchšie, ako by nám sa rozísť. Mm-hmm. Opustiť ho, nechať ho tak proste, ako nech si tam ďalej. Toto ja si nemôžem len tak akože volačo. Dá sa to aj opustiť toho človeka, ale musí to byť v úplnom súlade, v úplnej zhode, v úplnom pokoji. Nie, že v nejakých veľkých konfliktoch medzi sebou a vtedy odtiaľ človek odíde. Musí to dostať do súladu, kedy sú úplne súladne proste spolu v pohodičke, všetko fajn. A vtedy v takom kľude proste príde, že vieš čo, asi som dospel k názoru, že by sme sa mali rozísť, že proste by som to chcel v živote skúsiť nejak inak. Alebo čo, to nehovorím ako návod, že vlastne, že takto to človek má robiť. V sebe som cítil pri týchto zmenách, že musíme zostať spolu. Mm-hmm. Takže to dlho vo mne veľmi silno rezonovalo, že musíme za každú cenu zostať spolu. Maturoval som z ruštiny a vytiahol som si otázku Dostojevského, román Zločin a trest, kde vlastne základ tohto románu bolo, že svoje šťastie nemôže človek postaviť na nešťastí druhých. Tam ten študent zabil takú babičku, ktorý býval v podnájme, aby teda získali peniaze a volá čo toto. A že to takto vlastne nefunguje. Že teda, že privediem do nešťastia proste akože akoby tú ženu, tie deti, to všetko, lebo ja chcem teraz akože proste byť slobodný alebo nejaký taký voláky nejaký, akože proste úplne. Takže vlastne je to veľmi dôležité a to, čo si spomenula, teraz neviem presne tie slova, aby tam zarezonovalo, že vlastne my každý máme nejaký svoj stred. A teraz, keď my spravíme príliš rýchlo a príliš veľa preto, aby sme sa ten stred, ten môj stred je nejaký. Niekto má ten stred príliš taký rušný, taký napätý, taký všelijaký a teraz spraví niečo, že rýchlo ho to z toho stredu posunie niekam, to je ten jojo efekt, tá taká dieta, to neznamená, že on už automaticky dosiahol túto hranicu. Väčšinou sa deje, to ukazujem to na príklade takého kývadla, že vlastne človek sa vyniesie sem, joj, to je krásne, to je super, to je také parádne, následne, ale príde presne, len minieme ten svoj stred a vlastne a vyletíme na presný opak. Čo často sú všelijaké napätia, depresie, proste hlboké, ťažké stavy a podobne. Takže účelom nie je spôsobovať, že teraz si niečo urobím a fuk a budem zrazu niekde toto parádne. Účelom je pomaly, postupne ten svoj stred dostávať do jemnejších, cnostnejších, vznešenejších, pokojnejších vibrácií,
ktoré vlastne človeka tam posúvajú celého. Nie len voľaký úlet a potom protiváha toho, ale postupne tam človek úpravou stravy, úpravou správania, úpravou myslenia, rozvojom určitého pohybu, dýchania, techník, proste akože podobne. A to sú krásne veci. A v každom prípade vlastne ísť tými pomalými krokmi za tým svojim životným poslaním. To by sme mali hľadať v tom živote. To životné poslanie je taká záľudná vec. Sú k tomu aj knihy, aj taká ruská kniha, že ako odhaliť svoje životné poslanie a podobne. Jedna pomôcka je pre človeka, že ak sa tak trošku stíšite a spomeniete si, čo ste chceli robiť ako prvé. Úplne ako malé detičky. To ja viem. A čo? Už to aj posluchači a diváci podcastu vedia. Hej, ja som chcela byť herečka. No to je krásne. Len... A vedia aj si? No, tak si to tu tak vyrábam trošku. Si to tak trošku vyrábam, lebo ráčkujem. A za sociku nebrali na herectvo a na šupku, lebo to je vlastne rečová vada, mi bolo povedané. Tak si to spĺňam aspoň teraz. Jasné. No, takže to. To... Niekto sa hrá s autíčkami, niekto sa hrá na sestričku, niekto stále tlačil nejakú Tatrovku na nejakého kamionistu alebo čosi. Akože, to nemusí byť presne, že volá čo. Ja som sa hral na učiteľa. Ja som si nastával také zvieratka, vlastne akože, nejaké ako plišové, aké by, alebo také bábiky a všeličo. Som ich učil, aj som mi dal poznatku, keď neposlúchali a všeličo. Ale je viacero tých techník. Ono sa hovorí totiž, ešte je tu veľmi dôležitá vec, že človek, ak je teraz vo svojom prostredí, ktoré, že toto bola jeho cesta, alebo je jeho cesta predurčenia a je niekde veľmi mimo, tak vlastne to nie je tak, že je mimo a teraz zrazu skočí do toho svojho poslania. Mm-hmm. Proste to je proces, ktorý sa deje postupne, pomaly, takým určitým, lebo ľudia často sú schopní, dobre, tak ja tam výpoveď z roboty, zdedil som po rodičoch nejaký dom, ten predám, takže peniaze teraz nejaké mám, ešte také toto. Dobre, ale ako sa dostanem k tomu svojmu poslaniu? Áno, vieš, tí ľudia si dnes, v dnešnej dobe berú ten, že sabatikal, že odídu na pol roka alebo na rok, nič nerobia. Áno? A tam hľadajú. No, tak ako? Hovor. Za mňa aj toto je dosť veľký stres. Vlastne, že človek zrazu sekol tú svoju prácu ako takú, teraz príde niekde a viem, že mám pol roka času, aby som proste sa ukludnil, aby som teda na čo prišiel, aby sa to volá, čo niečo stalo. Lenže prejde mesiac, to je tak super, 2, 3, fúha, no už polka času, ešte nič mi neprišlo. Proste akože 4, 5, fú, za mesiac idem naspäť. Tiež to môže byť vlastne stres, taký sabatikál. Je to stres proste obrovský, však to nie je prirodzené proste, ako toto úplne, že... A teraz je to taký trend, tak to dosť veľa ľudí si takto vyrába jako, stres. Je to dosť veľký reset z toho celého, že niekomu to môže zachrániť život, čeličo, ale mám napríklad kamoša, respektíve mal som kamoša, ktorý mal taký penzión, v ktorom zhodou okolností bol klientom tej banky, keď som tam bol ten riaditeľ a tak, toto všetko možné. Všetko predal, odišiel na nejaký ostrov, tuším Mauricius alebo čo, a tam do roka zomrel. Mladý chalán, proste ako 50 ročný alebo 40 volačo, proste ako takto úplne, proste infarkt. Akože neustal to proste, to nie je len tak, že zvieratko, ktoré celý život žije v zajatí, vlastne predstavte si opicu v zoologickej záhrade, ktorá celý život tam má len tú klietku, skáče v tej klietke, proste super paráda a zrazu ju vypustia proste volakde do džungle, že... Ja to takto hovorím, že ťažko je ľahko žiť a ľudia sa... Ale je to pravda. Keď ty ráno vstaneš a ty nič nemusíš, ja by som to doprela každému, aby si to vyskúšal. Lebo mám zo pár takých známych a nemajú to ľahké. Nemajú. Tam, lebo vlastne, vieš, aj väčšina ľudí, to mi tak hovorila jedna takáto známa, že vieš, že ráno vstanem, nič nemusím, fakt som zabezpečená, ale ja ani nemám s kým tráviť ten čas, lebo vlastne všetci tí normálni ľudia niečo musia robiť. Ja som vlastne sama, hej? Aha. Čiže to nie je len tak. No nič nie je len tak. Čiže to život, to poslanie, vieš, to by vlastne malo mať taký ten naozaj, že presah, že nielen o tých peniazoch, lebo dosť často v našich končinách sa to vždy spája s tým, aby človek mal tú hojnosť finančnú. Uživí ma to. Áno. A presne, ja keď som začala robiť všetky tieto projekty, že magazín 40 plus tento podcast, mňa sa veľa ľudí pýtalo hneď, že prvý mesiac som to ešte som nemala poriadne tú webovú stránku. A aký v tom je ekonomický rozmer? A aký v tom je biznis plán? Ja neviem. Zatiaľ to robím, lebo nikde ma nechceli. Mi povedali, že som stará. Tak som si povedala, že idem toto robiť. Aha. Ja som nevedela, že aký to má potenciál, či to vie uživiť, nevie uživiť. Skrátka, že toto je potom
Vieš, taká nárazníková zóna tých ľudí. No my všetko premieňame na peniaze, vlastne ako takto úplne logicky. Ak človek platí elektriku, ak platí nejaké jedlo, ak platí nejaký benzín, alebo čo si proste telefón, internet, volá, čo takto úplne. Ako nie je to len tak. Napríklad máme synovca s manželkou, sestrin syn, ktorý si kúpil maringotku asi za 1000 eur, 3 mesiace na nej robil. Je to veľká maringotka, akože špičkovo ju prerobil neskutočne vlastne. Býva tam vlastne so svojou priateľkou. Ako robí teraz v takom, akoby takom sade, kde majú čučoriedky a proste černice a proste všeličo takto, ako úplne stará sa tam tak akože o to. A žije si svoj sen. Mm-hmm. Proste je to taká sezónna záležitosť, volá kde tak od apríla a teraz tak do toho októbra. Mm-hmm. Proste akože je v prírode, proste žije si tam v tej maringotke, proste akože úplne, že takú pohodu. Je to obrovsky dôležitá vec, že vlastne syn náš napríklad, akože tiež je takýto veľmi vnútorne citlivý, uvedomelý človek, jeho napríklad aj hovorí, že on jak má trošku viacej peňazí, ho to automaticky dáva do lenivosti. Že on ani nechce mať veľa peňazí proste, ako takto úplne tak, že už má čem 1000 eur a už cíti, že už akože nemusí volať, že toto úplne, ano. Že tak, také čosi. Že som v klidku. Už je v klidku proste, ako tak, lebo trošku masíruje, trošku nám pomáha, trošku robí niečo s tým festivalom, trošku niečo na počítači nám takto akože spraví a takto to aj niečo fyzicky tak akože vybuduje a tak všeličo, ale vlastne on ten tlak. Jaroslav Dušek, raz som moderoval jeho premiéru filmu Zrcadlení tmy s Jaroslavom Boltikovičom, to bolo asi najťažšie moderovanie, čo som robil, aj keď teda krásne. A do tretej do rána sme potom sedeli pri stole a tak bavili sa. A použil takú myšlienku, akože myslím, že už ho použil verejne, tak nie je to nejaké tajemstvo, že jeho kamarát už dávno nežije, ako toto úplne ešte, keď bol možno mladší herec, akože tak to hovorí, že on zažil koncentračný tábor vlastne cez druhú svetovú vojnu a že v tom koncentračnom tábore prežil 3 najkrajšie roky života. A Jaroslav úplne tak pobudne, co si to řekl? A řekl, jak si to myslel proste, co to je, ako toto úplne tak. A on mu hovorí, no hele, my sme tam mrzli, my sme tam hladovieli, my sme tam umírali. Že, ale tá vzájemnosť, tá spolupatričnosť, tá podpora, tá láska, ten cit, ktorý som tam zažil, som nezažil nikdy predtým ani potom. Čiže vlastne ono človek túži po blahobyte, túži po istotách, túži po pokoji, túži po kľude proste, akože aby mal, mnohí ľudia si to predstavujú, že na dôchodku, potom keď budem na dôchodku, potom budem proste si užiť, potom budem chovať včely, alebo vyrezávať z dreva, alebo proste chodiť po svete, alebo čo si také toto, mnoho ľudí sa toho ani nedožije. Veľká časť ľudí sa toho nedožije. A kto vie, čo bude s tým dôchodkom a všetko takéto, akože takto ďalej. Čiže o tom je aj tá prítomnosť, že vlastne. Je to z jednej knihy, že ako sa zbaviť stresu, to je od Dale Carnegieho, taká kniha, ktorú som, keď som robil celoslovenského riaditeľa banky, lebo mňa dlho nenechali vlastne v tej pobočke. Ja som sa už sám seba pýtal po roku, že toto budem už teraz robiť navždy. Že bol som riaditeľ banky, prišiel som do práce, tak na tú 9. približne, akože dobre, však tí pracovníci to tam ráno otvorili, vedeli, že čo aj ako. Popodpisoval som nejaké veci, vybavil som nejaké maily, voľaké telefonáty, pozrel som prevádzku, dobre, všetko super. A išiel som hrať tenis. Takže som si zahral tenis, tak 3-4 hodinky, prišiel som taký zmorený, pracovníci, keď bolo leto niekedy, ja bol som taký opálený proste z toho, že fú, že pán riaditeľ, tie rokovania ste mali, bolo aké náročné. Akože som to bral, na tom tenise som robil nejaké rokovania, však jak niekto na golfe, proste všeličo, akože dobre. Takže ako, ťažko je ľahko žiť. Ťažko je ľahko žiť. Zase som niečo popodpisoval, zase som vybavil nejaké tieto a tak a potom som išiel posledný odtiaľ, domov, tak proste o nejaké 5-6, proste akože dobre. Sa zatvoril, ale po pol roku proste takéto nejaké tejto proste, už po roku to už bolo veľa, som sa pýtal, že a toto ja budem robiť do konca života? Taká otázka, že proste taká, vždy to už taká dosť vážna výstraha. Tak do toho prišli 2 ponuky naraz. Jedna, vstúpiť do veľkej spoločnosti ako spoločník, zadarmo, bez vkladu podielu, vlastne, a druhá, a riadiť celoslovenský OTP banku. To ma zavolal viceprezident, keď videl tie výsledky, že pobočku mi dávali, že bola 62. zo 63. A za pol roka bola 5. proste akože na Slovensku, tak vlastne on hovorí, že to je paráda, to je super, taký úspech proste tam v tej Trnave. Na tom proste, tenise akože, sa to ako darilo tak to, robiť, akože, ne? To nie je súviselo s tenisom, s takým aktívnym obchodom, vtedy, ale jasné, no, že vtedy tí bankoví pracovníci boli takí skostnatelí proste. Trošku to ironie, chcem odľahčiť, stále čakám tento smiech, áno, to mi už chýbalo. A vieš, nechaj ja niečo jasné, poviem do čerta, že dneska si ma nepustil k slovu. Púšťam ťa úplne, povedz, čo chceš. Ale nie, veď, a on hovorí, že on by to tak potreboval na celom Slovensku.
No a ja som bol v tej chvíli dohodnutý, že pôjdem podnikať, že teda tam odídem a tak voľačo. A ja, že ty kokšo, čo teraz proste? Tak som si vypýtal o polovicu väčší plat, proste obrovský plat, som mal aj vtedy, dali mi ho. Všetko som si vypýtal, čo ma napadlo, všetko mi splnili. A že ty kokšo, čo teraz? Tak jedine, čo ma napadlo, že fú, že je to dosť taký vážny krok, že musím to prebrať doma s manželkou, že potrebujem 2 týždne času a ten vicepr, že dobre, nie je problém. Tak som bol z toho teraz hotový, čo ja spravím proste, ako takto úplne, čo s tým bude. Tak som 9 mesiacov som o tom riadil aj celé Slovensko v rámci akože pobočkové siete. Ale to, neviem, či poznáte také tiky v oku, také od nervov, také, sú to také mikrotiky, možno to na vodok nie ani vidieť úplne, že tik, tik, tik. Potom, no, mne to v obidvoch očiach robilo naraz, normálne, že úplne, že to bolo, ja som to prirovnal, že to je ako na dvore Ludovita 16. akože z francúzskeho paláca, kde proste akože dýky zozadu, spoza závesu do chrbta, proste akože polená pod nohy, všetko dokopy, totiž oni v tom čase to tak bolo, tak som to vnímal, nechcem nikoho ani menovať, ani konkrétne niečo riešiť, ako je to v poriadku, ale že vlastne oni tí riaditeľia tých odborov, vlastne akože tam už robil 30 rokov toho bankára, proste on už svoj mal úplne všetko konzervatívne dané a tak, a teraz prišiel nejaký mladý drak, ktorý chcel, aby tí ľudia proste, aby mali ten produkt dobrý, aby mali ten prístup k tomu super, aby mali tú podporu, aby to fungovalo, aby to išlo. A pre všetkých bolo určité ohrozenie. Pre personálne oddelenie, pre úverové oddelenie, pre nejaké také technické, logistické oddelenie. Všetko, všade zrazu proste sa volačo z toho kvôli tomu dialo. Kvôli tomu Mačovskému, že tam teraz robí nejakú proste volačo. Aj keď tie čísla napredovali, oni sa za pol roka zoštvornásobili tej produktivity vlastne, akože úplne, že to bolo čo si neskutočné vlastne, akože no len celú banku to dostalo do akéhosi takéhoto, takže vlastne potom všetci tí ľudia vlastne, ktorí dovtedy boli spokojní, nemuseli nič robiť, všetko to tam fungovalo, proste akože dostávali svoj vysoký plat a proste akože zrazu boli vlastne tým celým, tak dokonca sa ešte mohlo prísť na to, že sú naozaj neschopní, čo by vlastne im zrušilo tú prácu. Ano. Takže vlastne to celé to prostredie tam vtedy pôsobilo, tak som to cítil vlastne akože. No a vtedy som si kúpil knihu Ako sa zbaviť stresu. A je tam veľa možností, keď chcete si ju nájdete a prečítajte. Ale jedna z nich bola, že predstavte si, hypoteticky niekoho, nemusíte seba, že má posledné 3 mesiace života. Normálne, že lekári, proste nejaká diagnóza, 3 mesiace, alebo fyzicky rozprávkovo smrť sa zmotní, počúvaj, ty človeče, máš 3 mesiace, tuto 90 dní a šmitec, berem ťa preč. Proste uži si ich ako chceš, ale proste dohodnuté. Čo by ste robili? Že teraz si to predstavte, reálne proste. Akože to si mi teraz položilo otázku. Kľudne môžeš. Ako dávame úplne hypoteticky. Môžeme hypoteticky divákom. Každý si môže robiť také vlastné cvičenie. No za seba proste, v momente by som odišiel z banky, z tejto inštitúcie, išli by sme s deťmi na mesiac, minimálne na dovolenku, tak nejak spolu pri more, volať na nejakú pláž, si to užiť trošku. Mesiac by som sa ešte venoval domu, akurát sme teda rekonštruovali dom, že vlastne, aby teda to tu nebolo také rozbité, keď odídem a tak. A mesiac by som sa ešte tým malým deťom a tomu prostrediu snažil pripraviť tie podmienky na to, aby keď odídem, aby to zvládli čo najľahšie. Vlastne, ako aby boli na to pripravení, zrazu, že Ježiš je preč a teraz akože, čo mi teraz, kde, ako čo, tu to volá, čo proste, aby na to, aby to proste prebehlo. Doslova som to tak racionálne vyhodnotil a takto toto. A teraz, keď už to máš celé spracované a máš to predstavené, dobre, super, toto sú moje 3 posledné mesiace života, paráda, otočíš list, až tedy môžeš, akože proste, aj keď to teraz tak obrazne. A tam je taká vetička, maličká otázočka, že ako viete, že máte ešte 3 mesiace života? Že my k životu pristupujeme, ako keby sme tu mali byť väčšine, alebo 100 rokov, alebo nejaký dekret, že proste odídem až 86 ročný, alebo neviem čo. A nikto z nás nevie, či to bude zajtra. Že kedy potom, proste, že od nového roka, alebo keď mi teda skončí nejaká 10-ročná doba, neviem čo, alebo keď splatím hypotéku, alebo keď, neviem čo, proste ako toto. Kto z nás vie, že to bude zajtra? Švagor viedol autoškolu, proste všetko, leasingy, zmluví ľudia, všetko paráda, dostal mŕtvicu, proste ležal mesiac v nemocnici, odtedy je chromy na jednu ruku, že invalid, proste ako toto úplne a také problémy a také všetko toto veci, čo s tým boli pre rodinu. Tiež takto, možno že nenasledoval to svoje poslanie. No jasné, bolela ho hlava dlho, vysoký krvný tlak, tabletky, všetko dokopy, nevšímal si tie proste signály určité vlastne, ktoré s tým akože súviseli. Takže vlastne, keď sa človek takto začne, je to dosť nebezpečné si to uvedomovať zrazu. Lebo tá spoločnosť, tá manželka alebo partner, tie deti, rodič, proste, jak to vyzeráš, čo to rozprávaš, čo to robíš, ty si určite vstúpila do nejakej sekty. To je hneď úplne prvé takéto toto, ako človek drží trošku očistú hladovku. Bože, jak si schudla, však nie si chorá proste, alebo voláčo a tak toto.
A teraz ten výsmech Gandhi, normálne Mahatma Gandhi v Indii, o tomto procese povedal, to sú tri fázy. Neviem už ani, ako ich povedal presne, lebo tie fázy najprv sa môžu striedať. Najprv sa ti smejú, potom budú, sa ti neviem budú vysmievať, čo. Budú ťa ignorovať, budú s tebou bojovať a potom vyhráte. A tie fázy sa môžu fakt, že striedať, zamieňať, proste akože úplne diať. Takže každý človek, ktorý vlastne toto považuje za vystúpenie z Matrixu, nie je to, že prestane používať počítač, telefón, auto, peniaze alebo voláčo. To sú nástroje, ktoré tu fungujú, ktoré tu teraz už sú. Ja som ich nevymyslel, ani kvôli mne tu sa ešte nedržia. Takže je to ako s elektrikou. Elektrina vie byť dobrý sluha, ale zlý pán. Je to ako internet, ako Facebook. Vie to byť dobrý pomocník, obrovský životný pomocník, ale vie to byť aj otrokár. Je na nás, čo si z toho vyberáme, ako tú elektrinu použijeme, či si budem strkať do nosa a proste budem ma tu klepať, alebo či z neho rozsvietím svetlo a zapnem internet a napíšem nejaký pekný príspevok, alebo si pozriete toto video, podcast, alebo čokoľvek, proste ako takto úplne. Takže vlastne týmto obdobím je konfrontovaný každý, kto sa rozhodne, čo si v sebe, v živote, takto, či už radikálne, alebo postupne zmeniť. Vlastne tí kolegovia v práci, tí priatelia, tí známi, tá rodina, tí sú z toho vystrašení proste, akože, kde si v hĺbke duše každý cíti, že to je to krásne, silné volačo, ale pozor, zase nie každý človek má v tomto živote potenciál toto rozvinúť. Preto v tej svojej knihe v Indii majú kasty. Mnoho ľudí to odsudzuje, ale má to svoje hlboké pozadie a je to presne, je to nepriestrelná filozofia. Prečo to tak je? Prirovnal som to k zvieratkám. My tu máme ľudí, ktorí sú krokodíli. Hrubá koža, veľké zuby, žerú všetko, čo vidia, proste toto tvrdý, hrubý, ťažký. Potom tu máme zvieratka, ktoré sú niekto jemnejší, už ako jašterička, žaba, nejaký slimák, veverička, proste ako tak to úplne. Mačička nám sedí. Mačička, toto psíček, volačo. Každé to zvieratko má nejaké potreby. Potom už máme, že opicu, labuť, motýla, proste ako takto úplne. A je veľmi dôležité z hľadiska toho životného poslania, už tak 3-4 krát ako toto. Teraz nejde o naplňanie najvyššieho životného poslania. Ide o to, aby človek odhalil tú svoju úlohu, kto je v tomto živote. A tam vlastne je veľmi záľudná vec potom, keď niekto ako opica, na úrovni, to je človek, človek vo vibrácii obrazne opice, sa akože vnútorne zvedomí, rozvinie. A potom, inak ja som opica podľa toho. Podľa lunárneho? Á, ja som tiger. Ale to teraz nemyslím tieto zvieratka. Ja že ako obrazne človek opica začne ľudí inšpirovať a začne dohovárať krokodílovi, že krokodíl, ale ty nemôžeš žrať zvieratka, ty nemôžeš žiť vo vode. My ľudia opice žijeme na stromoch, papáme iba ovocie, proste volačo, ako toto úplne. Čiže motýl nemôže žiť ako larva, ako tá húsenica. Húsenica nemôže žiť ako motýl. Každý v tej vývojovej fáze toho života má presne svoje miesto, svoje potreby. A za mňa, teda, možno sa mýli, môže to byť celé naopak. Človek potrebuje zjemnieť, scitlivieť. Buď mu to niekto poradí, povie nejaký poradca, nejaké toto. A najlepšie je, keď to cíti sám a zistiť, čo je pre neho dobré. V čom sa cíti dobre. Malá pomôcka. Ráno vstanete. Tešíte sa zo života. Alebo ste hneď ráno úplne, Bože, to sa zbude deň, Ježišmaria, čo všetko tamto, to, tamto. Dobre, je taký deň každého. Aj toho najslobodnejšieho človeka, aj ťažké žiť ľahko. Takže vlastne každý má takýto deň. Ale dobre, urobte si na mesačnej báze. Každý deň si ráno, na obed a večer zapíšte svoj pocit. Tešíte sa zo života, ste v pohode, máte vnútorný mier, alebo máte napätie, alebo máte nejaký smútok, depresiu, hnev, proste závisť, alebo proste strach, alebo čo si proste akože. Keď to viete zhodnotiť, nemusíte zapisovať a hneď viete, kde ste, ale keď nie, urobte si takúto časovú snímku mesiaca a hneď uvidíte, kde ste. Keď chcete, dáte si body. 10 je najviac bodov. Nadšenie, bláženosť, radosť, úplne láska, všetko super. A jednotka alebo nula je úplne proste celé zle, proste všetko. Celé. A obodujte sa. A uvidíte, koľko bodov vám vyjde. A keď vám vyjde 3,5 boda, to nie je nič moc, ale nevadí, teraz ide tu, možno aj 7 bodov, to je jedno. Tak si takéto volačo urobte o pol roka, objektívne. A skúste to porovnať. Že posunul som sa. Je mi lepšie. Som pokojnejší, som šťastnejší. Som naplnenejší. Má môj život nejaký zmysel? Pre mňa? Pre okolie? Pre druhých? Proste akože, keby som zajtra odtiaľ to odišiel. Nie, že dneska, mám ešte do večera čas. Zajtra, ako pôjdem v tom progrese, teraz nám to taký s vami vysvetľoval pripravený Gangi, akože proste, že z tohto života,
ak teda veríme v procese reinkarnácie a podobne, pôjdeme ďalej buď na tejto úrovni, alebo vyššie, alebo nižšie. Takže sú určité vyššie svety, určité vyššie sféry, sú určité nižšie svety. V kresťanstve popisované ako peklo, ako proste ako bez takých. Ale to nie je peklo, že iba jedno peklo a iba jeden druh pekla a iba tam padneme a tam zhoríme. A iba jeden preč, pekelník. A iba jeden pekelník. To sú určité nižšie úrovne, kde je to o dosť ťažšie ako tu. A to keď si predstavíte Zem, že aj Afriku, aj tie ázijské krajiny, aj tú chudobu, aj to všetko, to je stále ešte že ľudstvo, to je ešte že dobre. To je nejaký taký priemer, alebo obrazne. Ako toto, od toho sú ďaleko, ďaleko, ďaleko ťažšie úrovne, kde potom veľakrát naplňame určité energetickú našu nejakú databanku, aby sme sa znovu mohli na Zemi inkarnovať ako človek. Hej. Daniel, nádherné, lebo ty si vlastne teraz vieš, čo urobil? Nie. Ty si zodpovedal na otázku, o ktorej si netušil, ktorá znela, čo je podľa teba v tejto dobe neistoty a zmien dôležité? Tak toto bola dokonalá odpoveď pre mňa a ja. Alebo ešte chceš niečo doplniť? Áno, daj. Lebo ja som chcela, že by sme zakončili vlastne tou hrou. V tej dobe tých zmien, ty asi viacej sleduješ čas, hej, že toto sú také zvuky tibetských míst, proste veľmi krásny nástroj, ktoré prinášame z Indie a z Himalají. Majú tisícročné tradície, veľmi upokojujú mysel, vlastne ako tak sa rozozvučia krásne takto. Ale čo je dôležité, je vlastne pracovať so sebou samým. Pre každého človeka, pretože to, čo sa deje v meste, to, čo sa deje v krajine, to, čo sa deje na zemi, to nie je, že to oni tam rozhodujú a to oni tam volačo, to je súčasť to, čo sa deje v rodine. Preto jedna rodina sa má dobre, druhá rodina sa má nejako, tretia sa má možno ťažko. To je súčasť kolektívneho vedomia tej rodiny. Tej ulice, toho mesta, tej krajiny. Preto v Čechách majú nejaké úlohy, ktoré riešia. Na Slovensku sú trošku iné, v Poľsku sú iné, v Maďarsku sú iné, v Rusku sú iné, v Európe sú iné, v Amerike sú iné, na svete sú iné. Všade je to vždy súčasť kolektívneho vedomia tej danej skupiny ľudí vlastne ako takto. A v tej danej skupine ľudí, hlavne v tej rodine, tam je každého jedného vibrácia veľmi dôležitá. Takže ak je človek stále v napätí, ak je stále v smútkoch, hnevoch, potrebuje niečo začať robiť. A toto stále znie, ešte by to znelo. To, čo človek robí, vymyslel som také perpetuum mobile, tiež to je v knihe, sú dva druhy také jedno, že ako idete večer spať, taký máte spánok. Aký má človek spánok, tak sa ráno budí. A ako sa človek ráno budí, taký má deň. A do tohoto, keď sa človek zaciklí v nejakých napätiach, tak je z toho ťažké potom vystúpiť. Takže je treba niečo zmeniť. A tá zmena, to je napríklad bosé chodenie. To je napríklad otužovanie, napríklad cvičenie, denne, 10 minút pohybu. To sú nejaké mantry, to je nejaké dýchanie, nejaká meditácia. Ale to je len toto, čo som pomenoval, to sú veci, ktoré človeka dávajú hore, ako balón, keď letí a pridá sa do neho tá teplá táto, alebo teda nejaké to helium, alebo čosi. Ale čo je dôležité, on nepoletí, dokiaľ nevyhodíme nejakú záťaž. A to vyhodenie záťaže, drobné veci, že obmedzím správy, obmedzím program, kde sa hádajú, z ktorého idú nervy, z ktorého sa cítim v napätí. Kľudne to môže byť aj futbalový zápas. Človek je z toho taký vystresovaný a všeličo. Obmedzím používanie hrubých slov. Obmedzím fajčenie. Nemusí človek hneď prestať, ale fajčí 20 cigariet denne, tak začne 10. To už je veľký krok. To zrazu polovica menej fajčenia. Z 10 na 5. Z 5 na 2. Z 1 na nič. Proste akože občas alebo čo. Človek obmedzí alkohol, ale zase nemusí prestať piť úplne. Je to obrovská vec, keď prestane. To životné, tomu sa venujem aj v knihe, aj na prednáškach, čo to všetko robí. Ale že z ťažkého alkoholu tvrdého prejde na víno. Z vína prejde na ešte menej vína, na kvalitné víno, drahé víno, proste ako toto, aby ho toľko, že stačí mu pol decia celý večer to ovoniava a proste ako takto užíva a všeličo. Čiže je veľa vecí takýchto záťaží, ktoré človek akože meso. To by bolo na celý podcast, akože toto úplne, že čo to všetko robí v človeku. Teraz ľudia, čo chodia cvičiť vibračne. Fitness a jedia to meso, tak akože v pohode, ak je človek v vibrácii krokodíla alebo vlka, potrebuje to meso, nemusí vypínať, je to v poriadku. Dobre. Rozdielí ešte to, aké meso človek papa. Či to zviera trpí vo veľkochove, celý život tvrdo tam trpí a v koncentráku, alebo to zvieratko šije takto na dvore, vidí slniečko, papá trávičku, proste akože, a ten život prežije v pohode vlastne, ako takto. To je obrovský vibračný rozdiel. Totiž, len také spomeniem tomu, keď to zviera trpí celý život a človek ho potom papá, tak to utrpenie sa stáva vlastne jeho vibráciou. A čo je na tomto najhoršie po vibračnej úrovni,
To utrpenie sa kumuluje toho zvieratia počas života a spätne pôsobí na zdroj svojho utrpenia. Uh-huh. A to je trošku chovateľ, trošku ten, čo ho zabil, trošku ten mesiár, ale hlavne ten, pre ktorého sa to deje. Uh-huh. A to je ten konzument. Takže vlastne Einstein to povedal, Pythagoras to povedal, John Lennon to zopakoval. Je ťažké hovoriť o láske a miery, pokiaľ máme mŕtve zviera na tanieri. A to už je taký preklad. Oni povedali čosi iné. Dovtedy budú na zemi vojny, pokiaľ ľudia budú konzumovať meso. Mm-hmm. Proste je na to obrovský krásny film. Je na Netflixe, volá sa Game Changers. Meniči hry. Natočil to James Cameron, ten, čo mm-hmm. Titanic, Avatara točil a podobne. Hrá tam Schwarzenegger, Sylvester Stallone mm-hmm. a sú tam doktori, vedci, fightery, taký títo americký, tam najväčší silák na svete, najväčší vytrvalec, Lewis Hamilton, formulový pretekár, vegán, Novak Djokovic, vegán, proste je to dokument a všetci vypovedajú a rozprávajú proste o tom, čo to v nich robí, ukazujú to tam lekársky, že ako sa to správa v tele a proste čo to všetko robí, úplne, že mŕte dobrý film. Takže ten záver, ak sme tam, že vlastne človek začne meniť svoju vlastnú vibráciu. A to už je také klišé veľké, že keď sa zmeníte vy, vaša vibrácia z čiernej sa zmení na žltú, na zelenú. To je zrazu všetko iné. Vlastne, a keď sa vy zmeníte na zelenú, na žltú, na modrú, na akú chcete, na ružovú, partner sa začne meniť časom, nie je to hneď, je to nejaký proces. Dieťa, rodič, sused. A keď sa sused začne meniť, tak jeho sused sa začne meniť. A podobne. A je to taká zdarlivá utopia pri tom všetkom, ako stále na nás tlačia tí politici. Ja treba správy nepozerám, my sme boli teraz v Himalajich, ja neviem ani, kto vyhral voľby, ani čo tu je, len bol som pred dvoma dňami v Čechách a po ceste mi tam skočil jeden tento, akože úplne, takže hej, viem teraz, že sa skladá nejaká vláda a volá čo. A toto akože občas sa niečo ku mne dostane, to, že sa volil nový pápež pred rokmi, som sa dozvedel mesiac potom proste akože, na čo mi to je stále sledovať a stále vedieť, čak ako babka moja hovorievala takto, že chleba z toho lacnejší nebude. A to je pravda. Proste ako... Mne tak otec hovoril, ano? Keď som sa vždy tešila, keď sme vyhrali hokej. Ja som vždy strašne rada pozerala hokej. A to, veľmi som fandila, skrátka všetky hokejové zápasy som vždy pozerala. Aha. A on mi vždy tak povedal, že na čo, aj tak chleba nebude zajtra lacnejší. Mm. A je v tom aj kus pravdy. Je v tom veľká pravda. Daniel, neuveriteľné. Ďakujem za tieto krásne slova, všetko, čo tu vlastne dnes odznelo, je toho tak veľa, že podľa mňa si to ľudia budú musieť púšťať odznova a odznova. Ešte, že sa môj podcast volá odznova. Áno, že nebudú si prípadať, že vlastne ochoreli, že prečo tu púšťajú odznova, lebo vlastne len vykonávajú podľa názvu toho podcastu. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja verím, že sa stretneme na Avatar Feste 21. až 22. október v Seredi. Ste srdečne pozvaní. A tiež budem rada, keď sa stretneme prípadne na mojom festivale Odznova v pravdivosti, ktorý sa koná 28. októbra v Bratislave. A želám ti, nech ti všetko vychádza. Mne sa zdá, že ty si to svoje poslanie našiel. No, asi aj za tým. A budem rada, keď ešte na záver, ako ja budem rozprávať nejaké to záverečné slovo, ešte niečo s tou mysľou tu vykonáš. Môžem trošičku, viete, toto počuť? Takto krásne. No, tak poď. Priatelia, ja verím, že ste si dnešné vysielanie užili. My s Danielom, hej, že to bolo pre vás zaujímavé. A keď sa vám táto epizóda páči, tak budem rada, keď ho pošlete ďalej, aby si ho mohli pozrieť aj ďalší ľudia vo vašom okolí. A veľmi sa teším, že podcast Odznova podporujete aj finančne. Môžete tak robiť na www.ko-fi.com/odznovapodcast, prípadne mi napíšte na valachova@40plus.sk a ja vám pošlom informáciu, ako sa dá podpora realizovať. Inak je veľmi zvláštne hovoriť toto záverečné slovo do tej vibrácie, lebo normálne cítim, že mne to nejak zmenilo to, ako rozprávam. No treba niektoré veci naozaj v živote len zažiť. Teším sa na vás všetkých, keď sa uvidíme, ako som už spomínala, 28. októbra na festivale Odznova v pravdivosti spolu Aničkou Hoganovou, Maxom Kašparu, Larry Švecombeou, Hlohovskou. A to je už pre túto chvíľu odo mňa a od Daniela všetko. Majte krásne dni. Ďakujem, priatelia. Arion. Tak ja sa idem pozrieť
či sa nám to nahralo.